Ahojte, dnes sa pozrieme na najčastejšie chyby pri prstiarských rukách a na to, ako ich správne zvládnuť. Jednou z najčastejších chýb je príliš široký záber rúk. Pohyb je neefektívny, stráca sa sila a deti sa zbytočne rozptýľujú do strán. Správna technika začína vždy rukami natiahnutými dopredu, ruky sa otvárajú len mierne, nikdy nie širšie ako ramená. Záber je kompaktný, plynulý a vedený pod telom. Keď sú ruky efektívne a pohyb úsporný, celé plávanie je omnoho ľahšie a dieťa si vybuduje správny návyk. Ďalšou častou chybou je neskorý nádych, hlava zostáva vo vode pridlho a narúša sa rytmus ruky dých. Správne má byť nádych krátky a ostrý. Hlava sa len rýchlo nadvihne, nadýchne a okamžite sa vracia späť do vody, aby sa zachoval plynulý rytmus. Ak chcete, aby sa vaše deti učili plávať hravo, bezpečne a s dôrazom na správnu techniku, pridajte sa k nám na kurzy do Plaveckej akadémie. Tešíme sa na vás!